Nemá niekto tenčí hrebeň? Jani, reči. Dneska budeš mládoženích. Skane, babi. Boli? Opijú starého človeka. Piju. Nefoď ma v tomto erotickom prádle. Oj, ustane. Ale ticho. Len trošku, trošku. 87 ročnú ženu oni maľujú. Tam sa pozeraj, tam. Ušíde sa. Janka, aby ste sa aj vydožili. Také diamantové ako... Tak ako mi už bolo. Ostaňte sedieť, babi. Babi. Ja kričím veľmi. Letela. Ježišmaria, decko bolo. Vysadské cvianošky. Ja myślała, że to taki mały życik. Kopal jak ściany. Co, panie Suszydo, oddawam panu. Čau, bratu. Siedź. 10 deszczów. Ideme prepiť do chleba. A pusu detkovi.